baviť a vidieť dve hlavné veci. Jedna je malba a kresba krajiny, ale v kontexte súčasnej malby. A druhá je pre mňa možno trochu zaujímavejšia, a to je spôsob, akým sa buduje obraz. Kombinujem rôzne materiály, teda práve na tejto výstave môžeme vidieť sklo, plátno, papier a aj sklenené objekty, nielen sklenené tabule.